Akým spôsobom prehlbiť spoluprácu medzi médiami dvoch susediacich štátov? Takouto otázkou sa zaoberali počas trojdennej návštevy Zakarpátska slovenskí a ukrajinskí novinári. Program pobytu slovenských žurnalistov na Zakarpátskej Ukrajine začal zastávkou na slovenskom konzuláte v Užhorode. Na stretnutí s generálnym konzulom Marianom Múlikom predseda Slovenského syndikátu novinárov Peter Kubini informoval o tom, že práve pred rokom medzi slovenskou a ukrajinskou novinárskymi organizáciami bola podpísaná dohoda o spolupráci a že teraz už je najvyšší čas na užšie partnerstvo. Ja by som takúto spoluprácu veľmi vítal, pretože na základe takejto spolupráce sa môžeme lepšie spoznávať ako susedia. Predpokladám, že práve na základe takejto spolupráce vznikne viacero dobrých novinárskych materiálov, ktoré budú informovať na jednej strane Slovákov o tom, ako sa žije na Ukrajine, v tomto prípade konkrétne na Zakarpatskej Ukrajine, a na druhej strane, že aj kolegovia z Ukrajiny sa budú možno viac zaujímať o to, ako žijeme my na Slovensku, čo nás trápi, a budeme jeden druhému približovať ten svet okolo nás. Na pôde Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie slovenských novinárov privítal aj predseda Zakarpatského kraja Oleksandr Lededa. Na stretnutí zazneli informácie o tom, že v Lani v Užhorode bolo otvorené Centrum slovenskej kultúry a že už viac ako 10 rokov existuje aj škola so slovenským jazykom vyučovania. Ale podľa slov Oleksandra Ledidu bolo by veľmi dobre, keby sa v médiách objavovali aj materiály o spoločných problémoch, lebo je to jedna z možností ich oveľa rýchlejšie a efektívnejšie riešiť. Priestor na širšiu debatu so zástupcami slovenských médií ukrajinskí novinári dostali počas tlačovej konferencie. Hovorilo sa o vízovej povinnosti, o nelegálnej migrácii, ale aj o existencii národnostných tlačových médií na Slovensku. Čo sa týka ešte podpory národnostnej tlače, práve v Prešove majú sídlo viaceré periodika, rusínske aj ukrajinské. Pokiaľ viem, dostávajú príspevok od štátu. S konkrétnym návrhom na spoluprácu prišla predsednička regionálnej organizácie Slovenského syndikátu novinárov v Košiciach Katarína Čižmaríková. Jedna z veľkých možností, ktorá sa v najbližšom čase črtá, je to, že Košice budú Európskym hlavným mestom kultúry v roku 2013. Mnohé z tých podujatí sa rozbehli už teraz. Vidím tam priestor na to, aby nielen na úrovni oficiálnej, teda čelných predstaviteľov, ale aj na úrovni novinárskej sme mohli o týchto akciách informovať, a považujem túto návštevu ako jeden z prvých krokov, aby sme posunuli túto možnosť. Zintenzívniť kontakty medzi ukrajinskými a slovenskými novinármi považuje za nevyhnutné aj dlhoročný priateľ Slovenska, riaditeľ Európskeho média centra Mikola Košuta. Teraz sme sa stretnuli s tým, že chceme naplniť našu spoluprácu aj iným spôsobom. Sme sa dohodli o vznike nejakej asociácii novinárov Karpatského regiónu. Chceme pomáhať novináram v komunikácii a tým samým chceme pomôcť obecenstvu lepšie znať jeden o druhém. A máme nádej, že dnešné stretnutie bude mať viaciu naplň reálnymi vecami v spolupráci medzi takou komunitou, jak sa volá novinári. Z Užhorodu pre televíziu Zemplín Gabriela Broudyová.